OK, takže čaute bráškové, ja som Dáďo a v dnešnom videjku som spoločne s Admanom. Čus. A taktiež sa nachádzame na survival serveri pre začínajúcich youtuberov, ktorý sa volá Evercraft. A pokiaľ ste aj vy začínajúci youtuber a chceli by ste byť na tomto serveri, dole v popisku tohto videjka máte IP adresu, stačí do komentárov napísať, ako sa voláte, buď na Tilamčeri, alebo na Mojangu, proste váš nickname. Ja vás pridám na whitelist a môžete s nami spoločne hrať a natáčať videá na tomto Minecraftovom serveri. A taktiež, pokiaľ ste neboli na streame, ktorý som vlastne streamoval spoločne s Fastixom, tak sme tu vlastne urobili také väčšie zmeny, že napríklad sme tu pridali mod, že Security Craft. Potom, je to aj táto karta, ktorá je od záznamov, od týchto kamier. Potom sme tu pridali tento stroj, ktorý sa točí najrýchlejšie na svete. Trošku rýchlejšie. A taktiež sme tu už postavili taký priestor na shopy, ktoré budú na tomto serveri. Ja už to mám shop vyhradený a samozrejme na shope budú rôzne poplatky za napríklad 6 blokový pozemok shopu, 10 blokový pozemok shopu a spoločne s Admanom sme si vyrobili tieto štíty, ktoré vyzerajú mega cool pomocou loomu a taktiež sme tu pridali enchant table. A ja tu mám svojho psa Erika. Počkaj, čo som tam no, takže krompa, čo tu máme? Efektivita 1. No a každopádne v tomto dieli máme v pláne sa vydať do Nedru. A taktiež pokiaľ ste nevideli minulý diel, tak si ho rovno choďte pozrieť, lebo pokiaľ ste ho nevideli, tak nepochopíte, prečo mám takú dobrú sekírku, prečo mám netheriteové veci, a sme neboli u Nedru. A plno ďalších vecí. No, takže my teraz ideme získať nejaký obsidian. Ja mám u seba 3 obsidiany, čo sa mi zvyšilo ešte z enchant table. Ale potrebujem nejaký obsidian získať. Mám tu na journey mape označené lava jazierko, takže my sa tam asi pôjdeme vydať. Deep slate tiles. Tak. Nie. Tak. Mne to nevystačí na jeden blok. A tak jeden obsidian mám ešte ja. Aha, to dobre. Bum. Máme to. Nice. Počkaj, zapálim ho. Boom. Let's go. Takže. Ja musím vám miliardu dreva. Nice. To je jaký lak. To je jaký lak. Mega. Tak toto. Oh my god. Wow, akože. Tam mega. 2 goldy, OK, nie je zle. Mariška, som sa posral. Ty vole, som skoro skapal. Je tam také kempísko. Kempísko. Ale hej. Ojo. Si zase to stalo. Ne, kde tam pošiel? Dobre, to ich dám, tých blazov. Ja mám 6 Dobre. tých. Ja mám zatiaľ jednu. Joj, Mariško. Aha, to sú zase dvaja. Jo. Čum. Odchytávačka na blaza. Ideme chytiť blaza. Tu je blaze. Let's go, ani nevieš, aký som teraz happy. Čo máš blaza, ale dobra. Ešte zase láva. Môžeme variť. No.
Viem, že tomu teraz vôbec absolútne nechápeš, ale proste pochopíš. No, takže pokladám postielku. OK, takže ľudia, ja vám teraz idem vysvetliť proces, ako získať túto vec, ktorá je dobrá, a na tú vec potrebujete tieto brass sheet, ktoré sa vyrábajú z brass ingotu. A jediným spôsobom, akým ja viem vyrobiť brass ingot, tak mixovaním, že tam dám copper ingot a zinc ingot. A práve na to potrebujem blaza a túto vec, čož dve veci už mám a teraz už mám aj blaza. Takže dám to sem. A teoreticky teraz by som to mohol uvariť. Aha, už tomu chápem. Potrebujem na to kliknúť pravým s drevom. Dobre, drevo. A čum. Poď sem. Bum. A peče sa to. Wow. Lol, Ale čo takže robí? Uvidíš. Počkaj. Wow. Mám to. To bude Dva tie. A koľko mi treba? Počkaj. 1651. 4. Tak ešte raz to urobím. A malo by to byť. Takže dáme tam zinc. Dáme tam copper. Kopšek. A zás na ňo musím kliknúť s drevom. Bum. Tak toto je strašne cool. Kajem na ovečky. To je mega cool. A teraz ľudia pozerajte. Dám tam ten brass ingot sem a on sa to tak spľacne. A to je mega satisfying, ak to proste tak spľacne. Spľacne. Takže ideme na pavúky, lebo zo stringov si budeš urobiť, ale... No a čo, však mám 24 stringov u seba. Mám. Budem urobiť obrovitánsku akciu hľadanie Enchant Gathers. Dobre, mám tie 4. Chlape, Počkaj. kľud, teba potrebujeme... Aha, Andezit ale mi treba. teba potrebujeme na voľna drdráka, let's go. Pavúk. A andezity by som ešte mal mať u seba nejaké. Poď, nejaký andezit tu musí byť. Prosím, nice! Boom. Mám tu všetky zveratávky. A boom. Mám 9 a teraz to konečne môžem urobiť. Takže tak a tak. Nice. Toto a do druhej ten papier a takto to iba otrete akéby o seba a máte to. A ten sandpaper môžem použiť viackrát, tak to je cool. Dobre. Takže tak. Jo, nice. A teraz ešte zoberiem jeden ten andezit alloy a potrebujem vyťažiť drievko. Nejaké. Soul Speed jednotka boty, tak to si teraz vymením, ale iba teraz. Keďže v nedu sa to hodí. Aké ryci sú vyššie? A to sa čau. Však v tej fortreske som. Počkajte, to dorúči. Počkaj, idem tu dole a ryčím to. Poď sem. No. Nice. Na 3 minúty, nice. Ja som dostal na 2. To som zrýchlo. Museli niečo urobiť. Takže tak, ja ho rozhodne počkám, nebudem tu robiť nejaké také veľké veci bez neho, keďže sme sa dohodli.
A tak, takže dokedy na neho budeme čakať, tak vám to, vlastne ja to strihnem, aby to tu nebolo také, no, dlhé. A potom sa vám ozvem spoločne aj s Admanom. No uvidíme, no, ešte si pozriem, či ste dali 3 lajky. Adman sa už napojil, nice. Takže jak vidím, tak ste už dali tie 3 lajky. Ja som našiel druhú, kde bolo jedno kolko. U mňa to je najhoršie na svete. To je ten veľký chrochťak. Alebo silný, či to niečo sa mi dal? Gold block. Gold block, to mi dá aj 13. Tu je, ne, to nie. Pozri. A mne sa na tých čiernych chrochťákov, čo majú toto sekery, no to mne sa na nich mega páči jak majú to čierne tričko, či čo to je. Nechcem akože nič tak veľmi hovoriť, ale poviem takú jednu vec, som dement, vypol sa mi nahrávanie, teraz asi, neviem, bude to minútové video, neviem, absolútne neviem, ale proste, tak v skratke vám to vysvetlím, našli sme 2 netherity, Adman si urobil neviem čo ako debilinu, ja som si upgradeol sekírku, takže mám netheriteovú sekírku z Sharpness 3, Unbreaking 3 a Mending, čož je asi nezničiteľná sekéra a budeme mať do konca života, chvála Bohu. A potom som si vyhradil ako iný pozemok na shop, keďže tam ten bol dosť malý, tak preto. Potom už som iba ukončil video a zistil som, že nenahrávam. Pokiaľ sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like, odber na môj kanál, taktiež Admanov kanál, ktorý určite budete mať v popisku tohto videjka. Nie je šanca, že tam nebude. Taktiež napíšte mi do komentárov vaše niky, čo už som hovoril na začiatku videa, môžete byť na tomto Minecraftovom serveri Evercraft a užívajte Vianoce, prázdniny a taktiež môžete aj do komentárov napísať, čo ste dostali na Vianoce. A ja sa na vás budem tešiť u ďalšieho videa. King Cobra, I'm the grand